late in the evening, glass on the side. I've been sad with you for most of the night, ignoring everybody here. We wish they would disappear, so maybe we could get down now. I don't wanna know if you're getting ahead of the program. I want you to be mine, lady, to hold your body close. Take another step into the no man's land for the longest time, lady. I need you, darling, come on, set the tone. If you feel me falling, won't you let me know? If you love me, come on, get involved. Feel it rushing through you from your head to toe. Som rád, že pred 7 rokmi prišlo do Košic nové rádio Košice. Od tohto momentu sa stalo mojím spoločníkom na cestách, či už sa jedná o spravodajstvo, dopravné informácie, ale aj hudbu. Vždycky, keď som v aute, mám zapnuté toto rádio. Počúvam rádio Košice, pretože hrajú skvelú hudbu, počúvam ho väčšinou v práci a spríjemňujú nám deň. Rádio Košice tu počúvame hlavne kvôli zákazníkom a aj kvôli sebe. Lokálne správy, dopravné správy, dobrá hudba. Rádio Košice je moje najobľúbenejšie rádio, lebo má skvelý informačný servis. Rádio Košice počúvam kvôli tomu, že to sú najrýchlejšie regionálne spravodajstvo, čo sa týka športy, kultúry, publicistiky a aj dopravného servisu, samozrejme. Rádio Košice počúvame pesničky. Rádio Košice pre mňa znamená jednu príjemnú zmenu metropole východu, a aby som vedel, čo sa kedy a kde organizuje. Všetky športové podujatia, čo ma asi najviac zaujíma. Výsledky, komentáre. To je pre mňa veľké plus mesto. Idem sa pozrieť. Čo mu poprajeme? Košice, áno. Prajeme mu veľa dobrých poslucháčov, aby sa mu darilo. Ešte veľa takýchto úspešných rokov a aby nám robilo ďalej radosť. A aby malo dobrých moderátorov. S jedným narodinám Rádiu Košice, aby tam pribudla ďalšia nová.